Ahojte, nachádzame sa na TPD Majstrovstva Slovenska v elektronických športoch, kde budeme zisťovať, ako budú hráči rozdielne reagovať, keď ich pri hre vyruším ja a keď ich vyruší Kristof. Ahoj, prosím ťa. Čo hráš? Mohol by si to pauznúť? Nedá sa to. Je to multiplayer. Ahoj, prosím ťa, mohol by som na chvíľočku? Nemôžeš dať pauzu? Co? Nemôžeš dať pauzu? Nemôžem teďka. Asi v dôležitej pozícii? No jo, hrám proti Manchester Clients. Hej, sorry, ale teďka fakt... Teď je rozhovorné. Ahoj, ty máš refresher na lepku na počítači. Ty sa nehráš? Ja sa nehrám. Prečo? Ja len čakám. A kedy budeš hrať? To ešte uvidím. 10 minút. A ako máš pozíciu v týme? Takú zvláštnu, že my tak striedame si všetci, hocičo. A už ste hrali dneska nejakú? Hej, všetko sme prehrali. My ideme tak, ani nie ešte dolu vodou, my sme úplne na dne, ale len tak si plávame na dne. Máte čas na rozhovor teraz, Vaši? Môžeš chvíľočku? Musíš full focus. Máš čas na rozhovor teraz chvíľočku? Posledné kolo. Už si mŕtvý, hej? Jak si na tom? Čas na pozornosť. Pôjde, máme teď už dve výhry a jednu remízu. Ahoj, prosím ťa. Môžem to paznúť na chvíľočku? Ne, ja teďka hraju. A keď sa vypneš na jednu otázku? Ne, ja nemôžu. Haló. No. Ale nemuseli ste to pozastaviť všetci. Pohodia, tak teraz už áno? Dobre, čo hráte? Dotu. A to vážne by si sa so mnou neporozprával kvôli hre? Ahoj, môžem ťa na chvíľočku vyrušiť? Ej, kľudne môžeš, no. Zase ste to všetci stopli? Čauko, mohol by som spraviť rozhovor s tebou? No. A povedz mi, čo to hráš? Ako? Čo to hráš? Counter-Strike Global Offensive. Strike. A ako ste na tom, vyhrávate? No jasne, teraz máme 3 výhry už. Aha, čo robíš ty v tom týme? Jak sa volá tvoja pozícia? Asi entry frogger. Entry frogger. Mm-hmm. Ahoj. Ahoj. Nevyrušujem ťa? Trošku. Akú pozíciu hráš? Top. A akú hru hráš? Volko. A teraz nevadí, keď sa so mňou rozprávaš? Neprehráš kvôli tomu? Nie. Dobre, ďakujem. Ahoj, prosím ťa. Ja nemôžu, ja som taká super napínavá hra. Takže vyhrávate? Cože? Vyhrávate? Ne. Zase ju pauzli. Myslím si, že som mala trošku väčší úspech ako Krištof, ale ako ste mohli vidieť, tak ľudia v tejto komunite sú naozaj oddaní svojmu remeslu. A ak sa ti páčilo toto video, alebo chceš vidieť ďalšie iné, tak nezabudni dať odber.